Zníženie viscerálneho tuku. Ide to skutočne tak jednoducho, ako vám niekto sľubuje? Zníženie viscerálneho tuku je to vec, ktorá vo fitnesse, v rekondícii dosť rezonuje. Chvála Bohu, aj tie lacné prístroje, možno ktoré vám to nemerajú paradoxne dobre, vás minimálne motivujú, to znamená, sú super a dávajú pozornosť tejto problematike, pretože ako viete, možno aj z mojich videí a tak ďalej, je to vec, ktorá je problém, hej. Ja som to spomínal aj na ako možno hypotetické ochorenie na mesentery, nový orgán, ktorý máme a na ktorý som robil video. Takže pokiaľ si nevidel, určite čekni. Medziorgánový tuk. V podstate začína to viac menej s tukovateľou pečeňou. To znamená, že pokiaľ životosprávne v ľudskom organizme sa začne dvíhať percent tuku z tých 5-10, ktoré ľudská pečeň alebo zdravá ľudská pečeň má, tak ten tuk, keď už dovrší ako keby maximálnu úroveň, tak pokračuje ďalej. Hej. To znamená, že ten medziorgánový tuk potom pokračuje obrastaním čriev, obrastaním vnútorných orgánov, plúc, srdca a tak ďalej. Veľa ľudí, ktorí má veľké brúško, už si sťažuje, že ich to tlačí, hej. Nie je tam problém len potom v takom tom prvom extréme so zavazovaním si topánok a tak ďalej, ale skutočne aj tlačí pri určitých polohách, čo je samozrejme už len jedným z diskomfortov, hej, ktoré fyziologicky alebo mechanicky ten medziorgánový tok zapríčiňuje. Každopádne tie dopady sú ďaleko väčšie, čo sa týka zdravia, metabolizmu, kondície a tak ďalej. Samozrejme vo vzťahu na krvný tlak, triglyceridy, aterosklerózu a tak ďalej. To znamená upchávanie ciev potenciálne. To znamená taký ten komplexný, ako sa nazýva, metabolický syndrom. Sľubuje sa, videl som, akože úžasné, ako niektorí youtuberi dávajú tipy, ako sa zbaviť medziorgánového tuku za 7 dní a 2 týždne a tuším, neviem, či som nevidel aj 3 dní alebo niečo také, akože to je obdivuhodné, kam až to nie je ani, to už je drzosť, hej, to je drzosť proste v zavádzaní ľudí, ale každopádne je to ich problém, hej, nie je to môj, teoreticky ani váš, pokiaľ si ho nevezmete za svoj. Každopádne, poviem úplne na rovinu, zbaviť sa viscerálneho tuku je pre bojovníkov, hej. Zbavenie sa viscerálneho tuku každému jednému mojemu klientovi, s ktorým prídeme k záveru a hlavne po diagnostike, alebo že sa nám potvrdí viac menej ten fakt, že ten viscerálny tuk je vysoko alebo veľmi vysoko. Dobrá správa je tá, že sa ho dá zbaviť. Na druhú stranu, v skutočnosti je taká, že ja hovorím, je to za odmenu, hej. To znamená, že schudnutie to najmenej. Moja otrepaná fráza, schudnutie ako proces alebo ukladanie viscerálneho tuku má dopad na celkový metabolizmus, na zápalové ložiska, chronické a tak ďalej. Ten rekondičný proces podľa literatúry trvá 3 až 9 mesiacov. On samozrejme, ten viscerálny tuk, ako keby začne klesať hneď, hej. Ono sa to tak tvári, lebo brúško ide dolu a tak ďalej. Tie zaručené diety, že za týždeň vás zbavia viscerálneho tuku,
asi myslia len to, že vám upravia stravu, že vy vyprázdnite zažívací trakt, alebo eliminuje sa možno nadýmanie, vyprázdní sa a tak ďalej a tým pádom to brúško splaskne. Ale prosím vás, to je len optika, hej. To je optika. Takýchto diét alebo predpisov 7-dňových vám dám 5 do šupy, hej. To znamená 5 úplne odlišných a všetkých 5 vám bude fungovať, hej. Urobiť krátkodobý efekt, krátkodobý dojem je úplne jednoduché. Každopádne ten celý proces zbaviť sa viscerálneho tuku, ako ja hovorím, je za odmenu. A ten skutočne začne rapidne klesať až po, podľa môjho pozorovania, niekoľkých mesiacoch zásadne. Závislosti nechcem definovať presne po koľkých, ale hovorím niekoľkých mesiacoch, pokiaľ ten človek má skutočne dobre nastavenú dietu a hlavne s dôrazom na ozdravenie toho organizmu. Hej. Pretože pokiaľ, tak ako ja stále hovorím, sa nastaví nejaká redukcia kýl a ide o to strhať z niekoho nejaké kýla, to je jednoduché. To vie dneska v podstate každý, aj vy, ale dodržať to samozrejme, vy cítite, že je to blbosť, hej, tak to samozrejme nedodržíte. Takže áno, je to hlúposť, cieľ je len upraviť životosprávu, skutočne sa k tomu postaviť zodpovedne, naučiť sa popri tom nejaké veci, aby som dlhodobo, nie len možno dlhodobejšie, ale už navždy vedel, ako k tomu pristupovať, pretože keď ja vidím jednu vec aj na klientoch, že 90%, pokiaľ aj chudnú zásadne zo začiatku, ale urobíme to dobre celé, 90% si tú váhu jednoznačne aj udrží. Je happy, je v pohode, pretože vedia, ako to majú urobiť. Hej. Majú to úplne pod kontrolou a dostatočne pod kontrolou. Každopádne, pokiaľ si niekto tento celý proces prejde, hovorím, nie je to pre slabšie povahy, nie je to pre niekoho, kto chce rýchlo niečo urobiť nejak. Ani sa do toho nepúšťajte, neuvažujte o redukcii viscerálneho tuku v tom prípade. Hej. To znamená, je to za odmenu, je až keď sa ten organizmus skutočne po niekoľkých mesiacoch vyčistí, eliminujú sa zápalové ložiska a tak ďalej, pretože už nebude vznikať ďalší. A až potom telo bude mať doslova sílu zbaviť sa toho viscerálneho tuku. Ale až na záver. Takže to je tá druhá strana mince. Ja nehovorím, že horšia, pretože pre vás alebo pre veľa ľudí to je výzvou. A myslím si, že by to mohlo byť aj pre vás, pokiaľ tento problém máte alebo si myslíte, že ho máte. Pretože je to výzva, ktorú sa oplatí realizovať a život je taký, aký je. Nič nie je dobré, nič nie je vyložene zlé. To znamená, ide o to len sa postaviť k situácii tak, ako treba a posunie sa to úplne ďalej a budeme fit.